Zem spieva i v takom čase, keď tuhne pod mrazom. Rozmarný zimný čas, ako si nenápadne prináša rok čo rok osobitné nálady. Skrývajú sa v nich akési nezasvetené sviatky ľudu. Možno, že mali odvrátiť morenu od dedín a chalúb. Pre nás sú fašiangové nálady prejavom radosti zo života jednotlivcov, rodín, skupín a dedín. A to vám dnes chceme pripomenúť. Chcete sa i vy poveseliť? Prosím, nech sa páči. Spolu s nami bližšie k nositeľom folklórnej tradície. Nástroj už veľmi zriedka víta na našich dedinách však. Veru je to, málo kedy sa vyskytuje. No, to je vlastná výroba alebo pochovanie? Táto nie, ovšem, ja som si tiež spravil doma, pravda. Ovšem, tá je oveľa primitívnejšia, pravda, ako táto. Čiže táto je normálne kupovaná? Táto je kupovaná. A pochopiteľne lepší, má to lepší zvuk. Toto je... A čo to máte v pravej ruke? To je tzv. Brko. Aha, s tým sa brnka. A toto? A toto je varečka. Veď to je normálna varečka. Lebo teda... pravda, keď doma je človek, tak ten fiúk sa vytiahne, pravda, no a kde sa hneď varečka. Ale to sa tiež zriedka, kedy stáva, že by spod varky zaznela muzika. Teraz sa to spostáva. Nech sa páči, pokračujte. Ale prosím vás, niečo veselšieho, veď sú fašiaľ. Aby som vám pravdu povedal a neklamal, no nemôžem teraz klamať, lebo všetci podlúžania sa teraz dívajú a počúvajú. Tak musíme pravdu hovoriť. Samozrejme. Tak odkedy? Tak bol som ešte taký, keď som sa naučil na tom hrať, že keď som hral, tak harmonika mi takto bola, ani ma nebolo vidieť. Vyzeralo to, ako keby harmonika sama hrala. Áno. No a potom? No už to sa mi rozišlo, na čom som sa naučil hrať na tej. No a potom bola taká pauza, po 30 rokov som zase toto dostal. Na koľko máte teraz rokov? 43. Čiže s menšími väčšími prestávkami hráte aspoň 30 rokov. A no, preto vám to tak dobre ide. No a čo som chcel, a kde tak najčastejšie, najradšej hrávať? No tak, na dobrom krštení, na zasnúbení, po našom naručníkach. No a niekedy aj na tom svinskom kare. To budú zabíjači. To je krásne. A kamarátom samozrejme. Ja toto obdobie fašiangu je pochopiteľne. Dosť je nám za nepráci. Na fašiangu obdobie. Počkajte, kamarátom. My nie sme kamaráti, ale čo nie môže zostať samozrejme. Mne by si nezahral? Prečo by nie? A čo? Čo chcete? A ako chcete? Ako chcem. Ležiaci, sediaci, bradou, nohami, ako chcete. Aj, to som veľmi zvedavý. Nechám sa prekvapiť. Nech sa práci. No, my sa ťa lípime, nie?
Ani tata
ešte dobre slúžia, čo? Slúžia, slúžia, ako tak, ale tie kľúca by sa nešlo vymeniť. Vymeniť, čo? A čo som chcel povedať, tak u vás v Hronský Kliačanok kedysi, alebo ešte aj teraz, v Gajdoši hrávajú, alebo kedysi? Už som nemal šťastia vidieť dávno. Dávno, čo? A odkedy? Za mojich mladších časov ešte sa sem tam drabil. Vedíš, za chlapcov to nám bola taká obľúbená muzika. Áno. Som mal taký 8-10 rokov, mamka mi dali 33 tiarov. Áno. Za to sme kúpili tomu Gajdošovi líder páleného tej Gajsovici. Gajsovici, ojau. Prichystali týchto chrapňov. Áno. Tým sa počastoval sentan aj tá húrka sa zrapila. Áno. Tak a už sme sa potom veselili. A to väčšinou tak cez fašianky, čo? Cez fašianky, sme to boli naše sviatky. Akože sú fašianky sviatky, že tam sú Vianoce predsa veľké sviatky. Ja. Veľká noc po fašiankoch. Ale toto sa najslávnejšie, tieto tri sviatky. Prečo? Fašiankovie. Fašiankovie? Áno. Lebo Vianoce toto je... Aké? Lebo toto je s krčmi do krčmi. Aha. Fašianky s krčmi do krčmi. A Vianoce? No to len z kostola do kostola. Dobre, a fašianky s krčmi do... Alebo? Do svadby. Do svadby, na svadbu, kedy sa rada. Thank you.
musím, lebo musím. Pánov starejších a celú svadobnú ríšu. Či by mi dovolili vyvieť od stola staršie zásilky? Môžeš, ale musíš mi povedať, čím voňá mladá nevesta na sobáč. Nosom. A celú svadobnú ríšu. Či by mi dovolili vyvesť od stola družičky? No, no môžeš, ale mi musíš uhádnuť, že prečo je mesiac taký bledý. No lebo svieti celú noc a nevyspí, tak zase je taký bledý. A celú svadobnú ríšu. Či by mi dovolili vyvesť poza stola mladú nevestu? No to už ťažší. Ťažší, ale povedz mi, že kto je dobol najšťastnejším človekom na svete? Kto má najpeknejšiu ženu? Hudba! Svokru. Matrúška, jedný od tým, ja
priznáva, tak nech to potvrdí Bosko.